Mesto Holíč každoročne poskytuje účelové dotácie na podporu činnosti záujmových a športových organizácií pôsobiacich v meste. Pre tohtoročné aktivity získalo nenávratné finančné prostriedky v celkovej výške 125 000 eur 34 subjektov. Tradičné podujatie spojené s odovzdávaním zmluv sa uskutočnilo 15. marca v priestoroch Zámockej vinárne. Po úvodných hudobných vystúpeniach základnej umeleckej školy sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Ako zdôraznil, podpora aktivít miestnych organizácií v rôznych oblastiach je jedným z trvalých záujmov mesta Holíč. Dôkazom toho je aj celková čiastka dotácií pridelených pre tento účel, ktorá je oproti predchádzajúcemu roku vyššia o 27 000 eur. Za tú činnosť v uplynulom roku 2017 vám veľmi pekne ďakujem a želám vám, aby ten rok 2018 bol minimálne taký úspešný ako ten rok predchádzajúci, aby vás tá aktivita v tých svojich zoskupeniach a spolkoch naplňala a nielen vy ako štatutári, ale hlavne tí členovia tých vašich zoskupení, aby boli spokojní. 122 000 eur bolo rozdelených medzi 29 záujmových organizácií. Návrh na pridelenie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč v uvedenej výške schválilo v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia mestské zastupiteľstvo. Najvyšší objem financií získala početne najväčšia športová organizácia v meste, to je Iskra Holíč. Tak ako každý rok by som chcel poďatovať mestu, bez ktorého dotácie alebo peňažnej podpory by sme si nemohli dovoliť. To je Iskra Holíč, je najmasovejšia organizácia. Máme najviac detí, ktoré sú úplne od predškolského veku až po dorast. Hlavne by sme chceli potom tú našu výkladnú skvalitniť, tú našu výkladnú skriňu a mužstvo. Aj keď sa nám na jeseň nedarilo, výsledky neboli dobré, cez zimu sa nám vymenil trenér, prišlo veľa nových hráčov a ja verím a dúfam, že sa odlepíme z toho dna a už pôjdeme iba vyššie a vyššie a dáme ten holický futbal tam, kam patrí. Pridelenými dotáciami podporilo mesto Holíč aj činnosť niektorých občianskych združení či neziskových organizácií. Tento rok už štvrtýkrát bude organizovať takú olympiádu pre najstarších, pre našich klientov a táto olympiáda v podstate umožňuje na jednej strane trošku rozcvičiť to svoje telo, na druhej strane je to aj spoločenské podujatie, keďže ľudia súťažia. Spolupracujeme pri tejto príležitosti s školou Jozefa Čabelku. Študenti spolu s našimi sociálnymi pracovníčkami pripravujú pre seniorov súťaže najrôznejšieho charakteru. Dotácie v objeme 3000 eur získali z reprezentačného fondu primátora z rozpočtu mesta jubilujúci klub filatelistov, ako aj štyria úspešní športoví reprezentanti, ktorí sa pokúsia nadviazať na doterajšie úspechy i na tohtoročných medzinárodných súťažných podujatiach. Ďakujeme veľmi pekne za podporu vedenia mesta Holíč, menovite i pána primátora Zdenka Čambalu. Sumu, ktorú sme dostali, by sme chceli v máji použiť na organizáciu filatelistickej výstavy k stému výročiu za vydania prvej československej poštovej známky. Je aj zaujímavé výročie 25 rokov slovenskej a 25 rokov českej. Zároveň slavíme 75 rokov klubu. Je to pekné jubileum. Dúfam, že sa ho zhostíme s noblesou. A máme ešte tretiu takú zaujímavú akciu a spoluúčasť s malackým klubom na podporu zväzy československých filatelistov. A je to, že v októbri, novembri by sa mala pod záštitou slovenskej a českej vlády na hrade slovenskej v Bratislave konať výstava takisto na podporu 100 rokov
vydania československej známky. My ako klub by sme tam mali svojimi členmi prispieť nejakou, nazvem to, pracovnou aktivitou. Peniaze, ktoré som dneska obdržal od pána primátora, použijem hlavne na účasť na majstrovstvách Európy v dlhom triatlone. Tento pretek vlastne pozostáva z 3,8 km plávania, 180 km cyklistiky a 42, na konci to je 42 km behu. Je to celkom dosť fyzicky náročný pretek, ktorý vlastne trvá asi 8 až 10 hodín, záleží podľa podmienok, na ktorých sa vlastne ten pretek koná. Moje také osobné ambície budú, pokiaľ sa mi podarí skončiť do 10. miesta, tak to bude vlastne pre mňa úspech. O pridelenie financií na svoju činnosť môžu záujemcovia žiadať mesto Holíč aj pre rok 2019. Žiadosť o poskytnutie dotácie by mala byť podaná najneskôr do 31. januára budúceho roku.